Ahojte, pozdravím do Prešova. Mnohým z nás sa ustalo, že sme vychádzali z obchodného centra. Tam nás zastavili ľudia, ktorí mali na sebe visačku a snažili sa nám predať nejaké produkty, paušály alebo voňavky. A vraveli, že si nás vybrali práve preto, lebo sme takí super a sa im páčime. A práve preto nám chcú dať ešte k tomu produktu nejaký darček. A my máme tento týždeň cirkvi pre mládež. A cirkev nechce mladým predať nejaký produkt, lebo mladí sú súčasťou cirkvi. Ako povedal svätec František, mladí robia cirkev novou. V nich je život. Sú súčasťou Božieho ľudu a robia cirkev novou. Tak vás chcem všetkých pozbudiť, aby ste vnímali sami seba, že vy ste bohatstvom cirkvi. Všetkým vám žehnám. Ahojte.